Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Ex-riaditeľ a nominant Smeru SD František Imrece dnes vypovedal v tzv. Kauze Mýtnik 3. Vysvetľoval aj niektoré nezrovnalosti, ktoré sa týkajú údajného úplatku pre oligarchu Výboha. Áno, vysvetlil a detailne odpovedal na všetky informácie, čiže zrejme už aj, keďže je už na slobode nejaký ten čas, si pospomínal, respektíve dal si do skladačky tie všetky informácie, ale stále vlastne platí to, čo povedal aj na začiatku. Že najprv sa rozprával údajne s Petrom Pellegrinim. Bývalý šéf finančnej správy tiež po výsluchu poprel, že by ho na výpoveď niekto ovplyvnil. Tak ako to tvrdia viacerí opoziční politici, vrátane Roberta Fica a Petra Pellegriniho. Ja môžem zopakovať, že určite ma nikto netýral. Samozrejme, tá väzba je veľmi nepríjemná vec a na človeka, ktorý predtým nikdy nemal žiadny problém so zákonom, je to veľký psychický tlak. O téme som sa rozprávala s investigatívnou novinárkou Laurou Kelovou. Býval aj na stretnutiach, býval aj na tlačových konferenciách, chodieval, prezentoval sa práve s týmito ľuďmi zo strany Smer. Takže ako netvárme sa, že sa títo ľudia nepoznajú, že spolu nespolupracovali. Vyšetrovanie korupčných káuz, do ktorých má byť zaplatený bývalý šéf tajnej služby Vladimír Pčolinský, je na konci. K prípadu sa vyjadri šéfka nadácie Zastavme korupciu, Zuzana Petková. Vôbec nie je jednoduché nájsť stopy daktyloskopické na týchto bankovkách, takže určite to samozrejme nie je a takto vyhodnotil vlastne aj súd, ktorý rozhodoval o prepustení pána Pčolinského. Nie je nejaký zásadný dôkaz, ktorý by popieral vlastne dôvodnosť celého trestného stíhania. Práve počúvate podcast Aktuality na hlas a moje meno je Denisa Hopková. Naše podcasty vznikajú vďaka vašej finančnej podpore. Môžete nás podporiť cez službu Actuality Plus už od 99 centov za týždeň alebo od 3,60 za mesiac. Všetky možnosti nájdete na webe actuality.sk/plus. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. V štúdiu mám investigatívnu novinárku Actuality Lauru Kelovú. Laura, ahoj. Ahoj, dobrý deň. Ty si dnes bola pred NAKO, kde teda prebiehal výsluch Imreceho a Suchobu. Prvá tá otázka znie, že prečo opäť vypovedajú, lebo vieme, že už raz v tejto kauze vypovedali. Áno, oni už vypovedali v kauze Mýtnik 3, vypovedali aj v kauze Mýtnik, myslím, 1 aj 2, ale vypovedali aj v kauze Mýtnik 3, ale ako svedkovia. A platí také pravidlo, že ak je niekomu vznesené obvinenie a predtým vypovedal ako svedok, tak ako obvinený má nové postavenie a vtedy vlastne musí prísť vypovedať ešte raz. To znamená, že aj Suchoba, aj Imrece sú tento raz už obvinení a nie svedkovia? Presne tak. Sú obvinení z korupcie alebo teda z nepriamej korupcie a platí teda pre nich aj všetko to, čo platí bežne pre obvineného, čiže môžu sa brániť akokoľvek, môžu odmietnúť vypovedať a je aj také pravidlo, že nemusia vlastne hovoriť pravdu ako obvinení, kdežto pri svedkovi to neplatí. Svedok by mal teda hovoriť pravdu, pretože rozpráva pod prísahou. Ty si sa dnes aj Imreceho pýtala na to, že v jeho výpovedi a Suchobovej výpovedi sú nejaké rozdielne interpretácie. Vieš vysvetliť, že o čo tam ide? Tie rozdielne interpretácie vznikli najmä po vlastne blogu novinára na voľnej nohe Adama Valčeka, ale potom sa o ne opierala aj opozícia, najmä teda Peter Pellegrini, šéf Hlasu. A spočívali vlastne v tom, že mali rozdielne interpretácie František Imreca a Michal Suchoba, kedy sa vlastne stretávali v hoteli Carlton s Miroslavom Výbohom, teda kedy sa rozprávali o tom údajnom úplatku a kedy bol následne ten údajný úplatok vyplatený. A tam vlastne vznikol taký chaos tých informácií, ale treba vlastne prízvukovať, že František Imrece, keď o týchto vlastne skutkoch, o tomto príbehu rozprával, tak on bol ešte vtedy stále vo väzbe. Takže mohla nastať situácia, že jednoducho sa mu niečo zlialo dohromady, alebo že si to nepamätal úplne presne, alebo sa to isté mohlo stať aj v prípade Michala Suchobu. Bez toho, aby sme vedeli vlastne, že čo oni dnes už ako obvinení vypovedali, František Imrece bez detailov povedal, že áno, vysvetlil a detailne odpovedal na všetky informácie, čiže zrejme už aj, keďže je už na slobode nejaký ten čas, si pospomínal, respektíve dal si do skladačky tie všetky informácie, ale stále vlastne platí to, čo povedal aj na začiatku. Že najprv sa rozprával údajne s Petrom Pellegrinim, ktorý si sám iniciatívne mal vypýtať peniaze za to, že bude vlastne lobovať, intervenovať na ministerstve financií, že im teda pomôže.
a následne malo dochádzať k nejakým stretnutiam alebo k nejakému stretnutiu v zložení Imrece, Suchoba, Výboch a následne až po týchto dvoch príbehoch mal nastať tretí a to je, že Suchoba teda poslúchol túto výzvu a odovzdal peniaze Výbohovi. A rozdiel bol v tom, že nebolo úplne jasné, kedy kto s kým sa rozprával. Či to bolo v roku 2014 alebo 16 a či to bolo v Carltone alebo to nebolo v Carltone. Asi, aby sme to nejako uzavreli, ak dnes Imrece hovorí, že vysvetlil každý jeden detail a každý jeden, by som povedal, tú rozdielnú interpretáciu, tak zrejme už si v tom urobili poriadok, nielen obvinení, ale aj vyšetrovatelia. Sama si hovorila, že sa na to odvoláva aj opozícia. Prečo by sme nemuseli ako keby súhlasiť s opozíciou, že vypovedajú inak a že je to účelové? Či to vlastne neznižuje dôveryhodnosť toho, čo hovoria? Myslím si, že samotné nejaké rozdiely vo výpovediach nemusia automaticky znamenať, že si tí ľudia vymýšľajú, ale ten, kto by mal spozornieť, je určite ako policajt, alebo teda vyšetrovateľ, vyšetrovateľka. Čiže oni si majú všímať tie rôzne otienky a tie rôzne vlastne nejaké, povedzme, detaily, ktoré nemusia úplne sedieť, alebo ktoré sa rozchádzajú. A tie sa majú odstraňovať. Robí sa to teraz. Áno, existujú rôzne právne názory, že či sa to nemali tie detaily odstraňovať ešte predtým, ako bolo napísané uznesenie o obvinení. Ale uvidíme, ako to dopadne. Myslím si, že dôležité bude to, čo sa dostane do obžaloby, ak teda sa nazbierajú dôkazy a bude podaná obžaloba. A potom sa vlastne aj tak tie všetky dôkazy nazbierané budú preberať a dokazovať na súde. Až tam to bude veľmi dôležité a tam by sme teda aj v priamom prenose mali vidieť, ako v mnohých iných súdnych procesoch vidíme, že tí svedkovia nejdú vždy úplne v jednej línii a nerozprávajú úplne jedna k jednej všetko rovnako, pretože ja si tiež nepamätám úplne presne, čo som robila v lani a nie to pred 6 rokmi, aj keď rozumiem, že sa asi nedajú porovnávať bežné činnosti s nejakou trestnou činnosťou. Chcem povedať to, že mne to prišlo ako správne rozhodnutie, preto aby som sa ja nejak v živote cítil a s týmto rozhodnutím sa v tom živote cítim lepšie. Nie, nerobil na mňa nikto nátlak, nikto ma do ničoho nenútil. Ja to vyhodnocujem tak, že som urobil chyby v tej pozícii prezidenta finančnej správy. Je mi to ľúto a nadviažem na vašu otázku. Aj toto uvedomenie si prispelo tomu môjmu rozhodnutiu, že spolupracovať OČTK je správne. Jak ste vy tú väzbu vnímali, aj to prostredie a tak, lebo to sa stále spochybňuje. Pán Fico stále hovorí o tom, že väzobné stíhanie obvinených top funkcionárov štátu pripomína to tú tyraniu, obrovské teploty a taký nátlak. Ja môžem zopakovať, že určite ma nikto netýral. Samozrejme, tá väzba je veľmi nepríjemná vec a na človeka, ktorý predtým nikdy nemal žiadny problém so zákonom, je to veľký psychický tlak. To samozrejme môžem potvrdiť. Videli sme aj video, ako Imrece teda po výsluchu sa rozprával s novinármi. Čo boli podľa teba najzásadnejšie veci, ktoré hovoril? A teda treba povedať, že rozprával dosť dlho a odpovedal na všetky otázky. Odpovedal na všetky otázky, ale môžu si to vlastne aj naši poslucháči alebo čitatelia pozrieť alebo vypočuť, že odpovedal hlavne na otázky, ktoré sa netýkajú priamo skutkov, čo je logické, lebo povedal, že nechce mariť žiadnym spôsobom vyšetrovanie, nechce komentovať akékoľvek úplatky, komu, kde, ako s kým sa stretával a podobne. Ale čo sa týka tých ostatných otázok, napríklad, ako sa cítil vo väzbe, či ho niekto týral alebo múčil, ako to veľmi často interpretujú predstavitelia hlavne opozičných strán Hlas a Smer, že sa priznal pod nátlakom, bola taká aj pamätná veta, že chudák Fero, že čo tam ten zažíva v 40-tkách teplotách v lete vo väzbe, tak to všetko vlastne dnes Imrece veľmi jasne, myslím si a veľmi zreteľne, niekoľkokrát poprel. Povedal, že ho nikto nemúčil, že ho nikto netýral, priznal, že tá väzba nie je príjemná, najmä pre človeka, ktorý vlastne nemal nikdy kontakt ani s nejakými zločincami, ani s väzobnými priestormi. Takže to uznal, že vlastne je človek pod nejakým psychickým tlakom, ale odmietol a poprel, že by ho do priznania niekto donútil. A to je veľmi zásadná veta, aj veľmi zásadné to, čo povedal. Potrebujú nejaké dôkazy. Aj preto sa začali objavovať teraz v poslednom období všelijaké klebety, predovšetkým udavačov, ale je tu aj výpoveď
človeka, ktorý momentálne sedí vo výkone väzby, pána Imreceho, ktorý hovorí o nejakých stretnutiach na úrade vlády, prípadne iných stretnutiach. Dámy a páni, nedovolím si, ani to nikdy robiť nebudem, atakovať človeka, ktorý je vo výkone väzby. Úplne si viem predstaviť, ako tam je týraný a psychicky mučený. Najmä v tomto teple tlačia na neho hovor čokoľvek a dáme ti šancu sa z tohoto pekla dostať. Plne si odumiem situáciu, v ktorej sa nachádza pán Imrece a v akom ťažkom stave musí byť. A ja naozaj ešte raz poviem, netuším, na základe čoho pán Imrece vypovedá údajne tak, ako vypovedá. A ja pevne verím, že sa ukáže, že prečo tak hovorí, kto ho k tomu naviedol, alebo k tomu to kázal. A z tohto miesta nebudem nad ním vynášať žiadne súdy, ani ho komentovať, čo si ja o ňom myslím, pretože človek, ktorý je toľko mesiacov vo väzbe, žiaľ, je pravdepodobne psychicky zlomený tak, že je schopný povedať hocičo, o čo ho niekto požiada. Ja vypovedám o všetkých skutkoch tak, ako som ich zažil, a tak, ako si ich pamätám, tak, ako ich vnímam. A v čase, kedy o nich vypovedám, ja som sa aj dnes vyjadril ku všetkým okolnostiam skutkov, ku ktorým som vypovedal. Zodpovedal som, verím, detailne na všetky otázky o ČTK. Dnes vlastne konečne prišla odpoveď od samotného vlastne ich bývalého kolegu, bývalého nominanta, veď predsa František Imrece sa dostal do štátnej správy z naozaj veľmi lukratívneho súkromného biznisu, kde sa mu darilo. Prišiel do štátnej správy, pretože ho tam Smer nominoval a pretože on s tým súhlasil. A býval aj na stretnutiach, býval aj na tlačových konferenciách, chodieval, prezentoval sa práve s týmito ľuďmi zo strany Smer, niektorí teda už dnes v strane Hlas SD. Takže ako netvárme sa, že sa títo ľudia nepoznajú, že spolu nespolupracovali. Je to taký zaujímavý fakt, že vlastne bývalý Smerák v podstate vyvracia to, čo hovoria jeho kolegovia. Áno, ja som sa ho ešte opýtala otvorene, že či si o sebe František Imrece myslí, že je udavač, pretože okrem teda tých rôznych, by som povedala, že až takých nadávok, že kajúcník a chudák a neviem čo a klamár, tak ešte sa pridalo nedávno ďalšie slovo, že udavač. Tak Imrece povedal, že si to nemyslí a dodal, že on jednoducho neľutuje to, že začal spolupracovať s orgánmi činnými v trestnom konaní, aj keď mu to teda chvíľu trvalo, ale že sa preto rozhodol dobrovoľne preto, že si myslí a myslel si a myslí si, že je to tak správne. Takže to je asi odpoveď na všetky tie tlačovky, ktoré sme doteraz vlastne počúvali. To, čo Imrece teraz rozpráva, teda to, že spolupracuje, by mu teda v praxi malo znižiť trest prípadný, predpokladám, respektíve takto sa opýtam presnejšie, že čo to teda všetko znamená pre Imreceho do budúcna v tejto chvíli? Áno, platí, že v prípade, že človek spolupracuje, o to viac, že František Imrece nezačal spolupracovať až už keď bola napísaná obžaloba a posadil sa na trestnú lavicu pred súdom. Takže to, že spolupracuje už v prípravnom konaní a o to viac, že nielenže objasňuje trestnú činnosť svoju, ale dokonca vypovedá o skutkoch ďalších, o ktorých polícia dovtedy a do jeho zadržania nemala informácie. To je napríklad aj to údajné odovzdanie oplatku pre Výboha. Je tam aj ďalšie, ktoré smeruje teda k Petrovi Kažimirovi alebo k štátnemu tajomníkovi Radkovi Kurucovi. Čiže odhaľuje aj nové ďalšie vlastne trestné konania a rozpráva aj rôzne, alebo teda objasňuje aj rôzne ďalšie iné okolnosti, ktoré sa diali. Povedzme, rozprával o údajnom stretnutí na úrade vlády, kde sa mal dokonca aj Robert Fico za prítomnosti Norberta Bodora, Roberta Kaliňáka a ďalších dohadovať v podstate na diskreditácii Andreja Kisku kvôli jeho nejakým daňovým problémom. Takže to boli v podstate novinky alebo nové veci, ktoré on prináša, ale to neznamená, že nepoukazuje aj na seba, pretože v mnohých tých veciach si on vlastne privodzuje ďalšie a ďalšie obvinenia, ale tá jeho spolupráca určite môže mať význam do budúcna, nielen pri znížení trestu, ale vôbec ako súd na ňo bude vlastne nazerať. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.
Bývalý šéf Slovenskej informačnej služby Vladimír Pčolinský zostáva vo vyšetrovacej väzbe. Pčolinský čelí obvineniu z prijatia 20-tisícového úplatku od konkurzného mága Zoroslava Kolára za to, že ho tajná služba nebude sledovať a odpočúvať. V ďalšom prípade mal zas podľa vyšetrovateľa uplácať šéfa operatívy NAKA Mariana Kučerku, aby sa pri rozpracovaní kauzy DPH vynechala firma Strabag, v ktorej predtým pracoval. Za túto službu mal Kučerkovi posunúť úplatok 10 000 eur, ktoré dnes už bývalý policajt vydal vyšetrovateľovi. No a vyšetrovanie týchto korupčných káuz je v súčasnosti už na konci. Tento týždeň absolvovali Pčolinského advokáti už aj preštudovanie spisu. V krátkosti sme sa na to pýtali aj advokáta Vladimíra Pčolinského, Ondreja Urbana. Dôvod kolúznej väzby podľa mňa nie je preto, lebo už aj to posledné rozhodnutie z júla, myslím 22 alebo 23 júla, nevymenovalo žiadneho meno, žiadneho svedka alebo znalca, ktorý má byť vypočutý. To znamená, že bol stanovený len veľmi všeobecne, za mňa až vágne, dôvod kolúznej väzby pre možné budúce ovplyvňovanie tých troch svedkov kajúcnikov na hlavnom pojednávaní. Ak zoberiem nález ústavného súdu vo kauze Rybár, tak tam judikatúra jasne hovorí, že by sa mali uviesť hlavne s odstupom času, čo u nás už je vyše 5,5 mesiaca, mena konkrétnych svedkov či znalcov, ktorí by malo vplyvňovať. Plus znalecké dokazovanie bolo skončené a nikde sa daktyloskopia nenašla. Čiže preto som nemilo prekvapený, že minimálne Bčková väzba nebola zrušená. Čo sa týka Cčkovej väzby, keďže sa minimálne zoslabili dôvody väzby, ktoré hovorilo ešte to posledné uznesenie z júla, kde samo pripúšťa, že sa dôvody oslabili, a to hovorí aj sudca pre prípravné konanie, tak ak by som aj mal iný názor, čo zjavne mal najvyšší súd, tak podľa mňa už potom záujme naplnenia princípu proporcionality medzi trvaním väzby 5 mesiacov a záujmem štátu na trestnom stíhaní a väzobnom stíhaní a individuálnou slobodou jednotlivca mala byť minimálne Cčková väzba nahradená zárukami nahradzajúci väzbu, to znamená dohľad probačného mediačného úradníka, elektronické monitorovanie, uloženie primeraných obmedzení a povinností, povedzme zákaz priblíženia sa k týmto trom svedkom a podobne. A dávať všeobecné formulácie, že môj klient akože bol rok riaditeľ SIS a preto v zásade, veľmi parafrazujúc, on je teraz čarodejník a ovláda úplne všetko, hej, v oblasti bezpečnosti, preto nie je na mieste. Momentálne mám na linke riaditeľku nadácie Zastavme korupciu Zuzanu Petkovú. Pani Petková, dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Vladimír Pčolinský, bývalý šéf SIS-ky, je vo väzbe už viac ako 5 mesiacov a vyšetrovanie prípadov je v tejto chvíli na konci. Čo teda teraz bude nasledovať? To, že to na konci, znamená, že v podstate pán Pčolinský a jeho právni zástupcovia majú právo vlastne preštudovať si spis a potom vyšetrovateľ rozhodne, že či tento spis ukončí návrhom na podanie obžaloby alebo nie. Toto vlastne mu musí odobriť prokurátor, ktorý v prípade, ak teda je dostatok dôkazov na to, aby táto obžaloba bola podaná, podá obžalobu na súd. Z toho, čo dnes vieme, dá sa povedať, že kam to asi teda smeruje, či to smeruje na súd? Proti pánovi Pčolinskému momentálne svedčia, aký to dobre rátam, traja svedkovia. Jeden je jeho bývalý zástupca Boris Beňa, ktorý vypovedá, že vlastne spoločne mali zobrať 40 000 eur od podnikateľa Zoroslava Kolára za to, že SIS-ka zastaví odposluchy podľa toho, čo bolo medializované. Pán Pčolinský aj pán Kolár vlastne toto popierajú. Každopádne je faktom, že podľa toho, čo sa v médiách uvádza, takéto nejaké odposluchy v SIS-ke zastavené boli, zastaviť ich ale mal pán Beňa. To je ako keby, že svedectvo proti svedectvu. Tu je dôležité povedať, že je tu ešte jeden svedok, bývalý šéf KUPSu Ľudovít Máko, ktorý rovnako tvrdí, že Boris Beňa si tých 40 000 eur prebral, avšak on už zrejme nebol priamým svedkom toho, že by tie peniaze si zobral aj pán Pčolinský.
A ďalší skutok sa týka toho, že pán Pčolinský mal údajne podľa bývalého vyšetrovateľa znaky kučerku, ktorý je kajúcnikom, práve jeho podplatiť 10 000 eur, že sa NAKA nebude venovať údajným podozreniam z daňových podvodov jednej veľkej nadnárodnej stavebnej spoločnosti. Či je tých dostatok dôkazov, sú to hlavne tieto výpovede, ktoré spochybňuje obhajoba, to ja neviem povedať, pretože do spisu nevidím, ale javí sa mi, že z toho, že v posledných dňoch jednak špecializovaný trestný súd, ale jednak najvyšší súd odmietol prepustiť pána Pčolinského z väzby, napriek tomu, že jeho obhajoba a on sám ponúkali záruky, ktoré mali toto väzobné stíhanie nahradiť, tak javí sa mi, že z týchto rozhodnutí súdov, že tých dôkazov tam môže byť toľko, že tá obžaloba podaná bude. Predpokladáte, že tam môžu byť napríklad aj iné dôkazy ako tie výpovede kajúcnikov? Predpokladám, že pravdepodobne áno, jednak sú to, keďže sa to týka riaditeľa SIS, tak do časti spisu pravdepodobne verejnosť nebude vidieť, ani tie dôkazy, keď sa budú vykonávať pred súdom, predpokladám, že sa nebudú vykonávať verejne, pretože sa to týka SIS-ky, môžu to byť nejaké dôkazy, ktoré sa týkajú záznamov SIS, ich vnútorných záznamov a ďalšie, o ktorých my v zásade nevieme. Sa tam teda analyzovali teraz bankovky a obhajoba to požadovala za taký zásadný posun vo vyšetrovaní a vlastne to brali to ako niečo v ich prospech, prečo by mohli prepustiť Pčolinského z väzby, čo sa samozrejme potom nestalo, ale vlastne tie bankovky teda ukázali, že tam nie sú otlačky prstov Pčolinského ani Kolára. Potom by niekto povedal, no nie je to vlastne dostatočne silný dôkaz? Určite je to dôkaz, ktorý sa vykonáva v takýchto prípadoch, že sa vlastne na tom predmete, ktorý je vlastne predmetom toho korupčného správania, či už sú to peniaze alebo nejaké iné hodnotné veci, vykonávajú daktyloskopické stopy. Treba však povedať, že vlastne nájsť stopy DNA napríklad na bankovkách vôbec nie je jednoduché. Myslím si, že v médiách bolo zverejnené, že vlastne tieto bankovky vydal Boris Beňa, ktorý teda vypovedá o tom, že ide práve o ten úplatok 40 000 eur, respektíve 20 000 eur, ktoré on si ponechal a zvyšok dal pánovi Čulinskému na tých bankovkách, ktoré pán Boris Beňa vydal ako svoje, tak tam napriek tomu, že to boli mnohé bankovky, sa jeho daktyloskopické stopy našli iba, myslím, na troch. A to napriek tomu, že ich teda podľa tých informácií zverejnených mal on aj ručne prepočítavať, keď si ich ukladal na nejaké miesto doma. Takže vôbec nie je jednoduché nájsť stopy daktyloskopické na týchto bankovkách, takže určite to samozrejme nie je, a tak to vyhodnotil vlastne aj súd, ktorý rozhodoval o prepustení pána Pčolinského. Nie je nejaký zásadný dôkaz, ktorý by popieral vlastne dôvodnosť celého trestného stíhania. No a to je z dnešného podcastu všetko. Viac našich podcastov nájdete na webe Aktuality.sk a v podcastových aplikáciách. Na dnešnom podcaste spolupracovali Laura Kelová a Ján Petrovič. Pekný zvyšok dňa želá Denisa Hopková. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.